Oxford Street v celej svojej kráse. Dneska sa rozbijeme na nákupoch. Idem sa zrujnovať do Primarku, čo vy na to? Čaká na ženy, dokedy si vyskúšajú veci, je úplne zdrvujúce. My už máme nakúpené a čakáme, dokedy sa tu vymotajú všetky ženy. Takže bude tu sranda. Sme zablúdili na Oxford Street, kde je Pizza Hut. Neobmedzená konzumácia pizze rôznych druhov. Je to ráj. Práve vychádzam z Urban Outfitters a čo sa nestalo? Každý, kto ma lepšie pozná, vie, že ja extrémne uznávam Drakea. No a našiel som jeho tričko, je na ňom jeho symbol Praying Hands. A nápis Legend, takže som extrémne šťastný, vyjebal som za ňom síce iba 25 libier, ale stálo to za to, takže som konečne rád, že som dačo našiel od Drakea. Teraz ideme do... Kam ideme? Do Victoria's Secret, nakúpiť nejaké gače a potom hádam konečne už aj skočíme za pani kráľovnou. Zatiaľ čau. Jano. Kamoška ma zatiahla do obchodu, ktorý sa volá Victoria's Secret. Pozdravujem Vicky, tak ideme dovnútra. Zdarmo, Angličani sú bohatí ľudia. Narazili sme na Hard Rock, tak rovno som si kúpil nádherný snapback. 500 000 eur, tak nebuď kár. Kde je ten buckinghamský oný? Aha. Jano? Do you like some iced coffee? Yeah. A to je všechno? To je prezidentský balón Bratislava. Toto je ten buckinghamský?
Ne? A kde je Buckinghamský? Malé budeš, ty had. Hej, on pochoduje, čo ti jebe, on má tú baranicu na hlave. Dobrý deň, pane, je Viktória doma? Či jak sa volá? Alžbeta. Alžbeta, jaj. Nachádzame sa pri Buckinghamskom paláci. Tam milá Alžbeta chodí na cígo.